sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Na Slovensku v súčasnosti vnímam pre mňa také 4 základné veci, ktoré by som rád menil. A to je akceptovanie korupcie, ale nemyslím teraz tej veľkej korupcie, ale celkovo aj tej drobnej korupcie ako nejakú normálnu vec. Druhá vec je vysoká miera intolerancie. A teraz nemyslím len takú tú otvorenú za pár tých hlupákov nacistických, ale myslím ten mäkký rasizmus, ktorý sa ukrýva hlavne v slovách, ktorý vnímam ako oveľa nebezpečnejší. A ďalšia vec je, vnímam, že slovenská spoločnosť ako keby strácala taký cit pre solidaritu. Mám pocit, že sme prevážení trhom a sociálna spravodlivosť sa tu stáva pomaly nadávkou. A štvrtá vec, taká pre mňa zásadná, je nedostatok také verejnej celospoločenskej diskusie o vzdelávaní. O tom, kam má smerovať, o tom, aké majú byť naše školy. A taký ten konflikt medzi nejakým tradičným a moderným vnímaním tu nepreniká do verejnej spoločenskej diskusie. Čo ma tiež hnevá, je, že na Slovensku ešte stále nemáme štandardnú politickú scénu. A nedokáže si tu nájsť svoj priestor človek, ktorý je povedzme orientovaný liberálne a ľavicovo a automaticky musí voliť každé voľby menšie zlo. Ale myslím si, že kľúčové pri týchto voľbách bude nie je ani nejaké ideologické rozdelenie na pravicu a ľavicu, ale kľúčové bude hlavne voliť ľudí, ktorí nie sú zamazaní nejakými gorilovými kauzami. Som Andrej Náuesky a stojím si za názorom.